Ráda bych tady na začátek řekla něco málo k těm Emirátům, protože víme, že je vás tady rozmanitá škála, řekněme, od investorů, kteří už s námi třeba nebo i s jinými kancelářemi investovali, až po ty, kteří třeba teprve zvažují. Na začátek bych ráda řekla, že Emiráty jsou pořád i přes tu situaci, kterou tady máme, velice zajímavou destinací pro ty investice do nemovitostí. Není to tak, že byste tady třeba nemohli vlastnit, protože panují různé jako různé fámy, nebo teďka jsem zapomněla to slovo v češtině, biases. Mýty? Přebídky? Mýty, ano, mýty o tom, že člověk nemůže vlastnit, že se to vlastnictví chová malinko jinak než u nás v Evropě. Není tomu tak. Od roku 2002 Emiráty začaly zavádět takzvaný freehold režim, to znamená, pokud nakupujete v tom freehold režimu, jste vlastníky a chová se to víceméně úplně stejně jak v Evropě. Jsou tady i takzvané leaseholdové oblasti, to jsou oblasti, kde v tom samém smyslu mohou nakupovat pouze členové nebo občané zemí Golfského zálivu, to znamená Saudská Arábie, Omán, Katar, Emiráty a tak dále. Pokud byste tam vy jako expat koupili, můžete, ale je to na 99 let s tím, že potom se to vrací zpátky. Co se týče získávání těch víz, tady ta možnost tady pro nás, investory, expaty, taky vždycky nebyla. Prvé se tady tento institut zavedl okolo roku 2019 a byly to 2letá a 10letá investorská víza. K těm podmínkám, jaké byly, si něco řekneme malinko později. Ještě bych ráda dodala, že ta situace, kterou tady teďka vlastně vnímáme a všichni bedlivě sledujeme v těch Emirátech, je poměrně stabilní. Lidi jsou samozřejmě, investoři jsou samozřejmě opatrnější a váhají, jestli do toho jít nebo nejít. Co my ale vidíme na tom trhu, ty transakce probíhají. Ty ceny, tak jak spousta investorů očekávalo, nespadly nějak dramaticky dolů. Naopak, co vidíme, tak vidíme krásné pobídkové akce ze strany developerů, které jsou pro vás určitou výhodou. Můžou to být například změny platebních plánů. Spousta investorů teďka přizpůsobila ty splátkové kalendáře tak, že v podstatě menší polovinu zaplatíte během výstavby a potom tu větší při předání nebo i po předání. Někde za vás hradí třeba 4% DLD, které je nutné uhradit při každém jednom nákupu nemovitosti v Dubaji. Někde vám dávají garanci výnosu po určitou dobu po předání nemovitosti, někde dokonce slevu z té finální kupní ceny. Těch možností, jak využít těch akcí, je opravdu velká spousta. A ukazuje to vlastně jenom na to, že ten trh je stále aktivní a stabilní a můžete toho využívat. Tématem dnešního toho webináře, tak jak tady jsme, jsou vlastně víza a bankovní účty. My jsme vlastně si všimli, že koncem dubna proběhly hnedka 3 poměrně zásadní oznámení ze strany Emirátů, které jsou svým způsobem výhodou pro nás, investory. První z nich bylo vystoupení z OPECu, to znamená Mezinárodní organizace pro vývoz ropy. Emiráty v úterý rozhodly, v pátek 1.5. vystoupili, což pro nás jako investory je silným signálem toho, že ta země ví velmi dobře, co dělá, za čím si jde a nechce se nechat brzdit žádnými méně funkčními organizacemi nebo něčím, co nedokážou plně kontrolovat. Takže to je první taková zásadní věc. Čemu se ale my budeme věnovat, je snížení nebo vlastně odstranění minimální hranice pro získání dvouletých investorských víz, kdy původně ta hranice byla 750 000 dirhamů, což je zhruba 170 000 euro, nebo 4,67 milionů korun. A ta hranice teďka vlastně byla smazána. K tomu si ještě něco povíme. No a třetí taková jako novinka je zase spojená se získáváním bankovních účtů a taky hypoték pro rezidenty a nerezidenty.
Tak, teďka už se tady postupně přesuneme k Sofii. Jak jsem řekla, ty podmínky byly jasné. Na získání dvouletých rezidenčních víz bylo nutné investovat určitou sumu peněz. Teďka ta suma je prakticky jako není tam minimální hranice. Co jsou ale ty víza pro investora? Co to vlastně jako pro toho člověka znamená, že může zažádat o ty víza a proč je dobré je mít, Sofie? Chcem najprv poďakovať Monike za pozvanie. My spolupracujeme už niekoľko mesiacov a dlhodobo spolupracujeme a pomáhame vašim klientom aj ostatným ľuďom, možno aj tým, ktorí ešte neinvestovali do nehnuteľností, rozvinúť ich biznis, presunúť sa do Emirátov, získať rezidenčné víza, či sú to zlaté, alebo klasické, alebo investorské, získať bankové účty, alebo firmu, založiť firmu, viesť firmu, medzinárodnú optimalizáciu, daňové výhody, alebo teda daňovú optimalizáciu. Takže tomuto sa venujeme už niekoľko rokov. My tu máme v regióne firmy, rodinné firmy, ktoré tu sú viac ako 30 rokov. Takže naozaj poznáme ten trh, ako aktívne a ako naozaj to vedenie biznisu tu existuje a je. Ja si myslím, že Emiráty v tomto roku mali veľa zmien. A to nie je len o tom, čo sa hovorí na sociálnych médiách a čo je všade na nejakých bulvároch, ale hlavne ide o to, že Emiráty sa snažia pritiahnuť investíciu z celého sveta a otvárajú dvere naozaj investorom odvšadiaľ. Tá znížená hranica presne tých víz ukazuje to, že chcú, aby ľudia mali tú rezidenciu tu, aby vedeli využívať, či to je bankovníctvo, či to je ich celú infraštruktúru, ktorú majú, aj na biznis, aj na ekonomické podmienky, aby ľudia vedeli využívať celosvetovo. Takže môžeme sa porozprávať presne o tom, že čo sú tie rezidenčné víza. Tak. Rezidenčné víza sa kedysi dali získať iba s tým, že vás niekto sponzoroval. To znamená tak, ako keď sa chcete presťahovať hoci kde na svete, museli ste byť zamestnaní, alebo musel vás niekto sponzorovať, alebo môžete si otvoriť firmu a získať rezidenčné víza s tým. Ale dôležitá vec, že pre realitných investorov a ľudí, ktorí vlastnia nehnuteľnosti, plánovali, že prečo by som nemohol získať realitné víza. Teda víza, ktoré sú spojené s mojou nehnuteľnosťou. Takže tak, ako Monika hovorila, toto pred pár rokmi Dubaj zaviedol zlaté víza, čo sú víza, keď človek vlastní nehnuteľnosť, ktorá má hodnotu viac ako 2 milióny dirhamov, čo je okolo 500 000 eur. Tieto zlaté víza sú vystavené na rozdiel od normálnych alebo iných na 10 rokov. Potom samozrejme ľudia, niektorí nemali tie nehnuteľnosti, ktoré mali hodnotu 2 milióny dirhamov a pre takých ľudí boli tie dvojročné investorské víza, ktoré im dávali možnosť získať tú rezidenciu na 2 roky oproti tým 10 a s limitom 750 000 dirhamov musela mať tá nehnuteľnosť hodnotu. Čo sa teraz od 1. mája, teda čo je novinka, je, že takéto víza môže investor získať s tým, že tá nehnuteľnosť nemusí mať žiadnu minimálnu hodnotu. To znamená, niektorí si naozaj kúpili štúdia, investovali do veľmi nových častí mesta, ktoré nemali až také vysoké ceny, to znamená, investovali veľmi dobre, ale tým pádom nevedeli získať tie dvojročné rezidenčné víza a čo teraz môžu. Takže tam je dôležitá vec, alebo si povedať, že tie investorské víza môže získať niekto, kto vlastní nehnuteľnosť. Keď je jeden majiteľ, tak nie je tam minimálna hodnota. Ak ste dvaja majiteľia, ak ste manželský pár, tak tiež tam nemusí byť minimálna hodnota, lebo keď ste manželský pár a vlastníte nehnuteľnosť dokopy, tak môžete toho jedného, teda tú druhú polovičku nominovať a potom tá bude vás sponzorovať, takže aj to sa dá. Ale ak nie ste manželský pár, že ste, neviem, brat a sestra, alebo partneri v biznise, hoci kde, tak tá minimálna hodnota sa znížila na podiel každého zo 750 000, ako bolo predtým, na 400 000. To znamená, tá nehnuteľnosť musí mať hodnotu iba 800 000 dirhamov, čo je okolo 200 000 eur. Tak, teďka, když si představíme, máme teda investory, kteří proinvestovali tady těch 750 000 nebo i méně teďka a my se tady bavíme o tom, že můžu získat víza. Je to automatická věc? Veľa ľudí si myslí, že to je automatické, že štát
vie, že máte nehnuteľnosť, tak automaticky vám tie víza prideli. A tým, že väčšina našich investorov alebo klientov je z Európskej únie, tak si povedia, že ja už možno tie investorské víza mám, lebo prídu do krajiny možno cez tie e-gates, lebo keby ste nevedeli, tak môžete využívať tie e-gates, nemusíte si fyzicky dať pečiatku do pasu aj na turistických vízach, ale nie je to tak. To znamená, to nie je automaticky aplikovateľné. Niektorí developeri napríklad, ako si hovorila, dávajú aj zľavy, alebo robia aj také výhody, že ak si kúpite nehnuteľnosť, tak oni vám vybavia zlaté víza, alebo tieto dvojročné rezidentské. Ale väčšinou je to naozaj s tým, že vy to vyžiadate od toho štátu. To znamená, je tam aj nejaký poplatok. Najlepšie nenavrhujem to riešiť samým, lebo to je tiež, musíte ísť na taký úrad. A najlepšie je naozaj využiť niekoho, ako sme my, že vám to všetko zorganizuje, príde vás vyzdvihnúť. To je dôležitá vec, že tie víza sa riešia tak ako každé iné, to znamená, budete v krajine, zadá sa na tie víza, sú tam také dokumenty, ktoré potrebujete, k tomu sa dostaneme a musíte prebehnúť, teda musíte ísť na zdravotnú prehliadku a potom na biometriu, to znamená otlačky prstov, fotografia. Takže nelze řešit víza na dálku, tak jak můžeme řešit běžně celý nákup té nemovitosti, tak na ty víza člověk musí osobně dorazit do Spojených Fyzická prítomnosť je potrebná vôbec začať ten proces. Či sú to tie 10-ročné zlaté víza, alebo tie dvojročné investorské víza pre majiteľov nehnuteľností musia byť v krajine na to, aby sa ten proces začal. Takže nie je to niečo, čo sa dá riešiť na diaľku, tak musia tu byť, ale zase ten pobyt tu v Emirátoch nie je taký dlhý. Na vybavenie rezidencie v inej krajine, to hovorím naozaj zo skúsenosti tým, že sme vybavovali rezidencie po celom svete pre pre klientov, aj pre rodinu. Dostať rezidenčné víza za 7 až 10 pracovných dní je neskutočne rýchla vec. Super. Když se podíváme na to, jako, co je vlastně tou úplně největší výhodou toho mít ty dvouletá víza? Prvá vec je samozrejme pre ľudí, ktorí sem chcú pravidelne cestovať alebo zostať tu viac ako 90 dní zo 6 mesiacov. To znamená, keď človek chce byť v Emirátoch dlhšie ako tých 90 dní, tak potrebuje na to rezidenčné víza, aby tu mohol byť. To je dôležitá vec, to znamená, vtedy absolútne navrhujeme mať rezidenciu. Ďalšia vec je otváranie bankových účtov, lebo ako náhle sa stanete rezidentom, ste plnohodnotným rezidentom, môžete otvárať všetky bankové účty, či sú to osobné, či sú to firemné, či sú to na nákup, predaj nehnuteľností ďalších. Tým pádom budete vedieť využívať aj bankové karty, kreditné karty, aj samozrejme hypotéky sa dajú využívať s lepšími podmienkami, ako keď budete žiadať o hypotéku ako nerezident. Takže rezidencia samozrejme slúži tak, ako všade, že rezidencia vám dáva také práva ako každému ostatnému rezidentovi tu v Emirátoch. To je dôležitá vec. No. Ďalšie samozrejme, čo veľa ľudí má čo si myslí, alebo čo sa bavíme, že niektorí nám možno napíšete aj otázku, že dobre, daňové výhody od dubajské daňové výhody. Ano, to byla další věc, kterou jsem chtěla načutnout, že samozřejmě mám víza, tak já teďka vlastně nemusím platit ty daně, to je strašně super, to je taková jako velmi častý prodejní argument spousty makléřů. Pojďme to trošičku uvést na pravou míru. Tak. Áno, poviem úprimne, že videla som veľa maklerov, ktorí hovoria o tom, že však kúpte si nehnuteľnosť, urobte si víza a nebudete platiť žiadne dane. Vaše osobné daňové zaťaženie vyplýva z toho, kde ste daňovým rezidentom, osobným daňovým rezidentom. To znamená, ak si zorganizujete, či sú to zlaté víza alebo dvojročné, neznamená to, že automaticky neplatíte dane. A na to, aby ste neplatili dane, museli by ste sa stať naozaj daňovým rezidentom Emirátov, čo sa dá od 0 dní až po 180 dní pobytu v Emirátoch, s tým, že podľa toho, kde žijete tých ďalších 180 dní v roku, vieme vypočítať, koľko dní v Emirátoch musíte zostať. Vtedy, áno, môžete využívať tie úžasné daňové výhody, čo je 0% daň. Super. A to si myslím, že je hnedka jasnější. Mě teďka zajímá, bavíme se tady teda o dvouletých vízech, kde ta hranice padla, není tam žádná minimální částka, kterou ten člověk musí utratit.
skvělá zpráva je, že aktuálně ty nemovitosti v Dubaji se můžou pohybovat kdekoliv od 600 tisíc dirhamů, což je 3,6 milionů korun, nějakých 150, já teďka úplně nevím eura, myslím si, že to bude nějakých 150 tisíc euro, Tak 160 150 tisíc tisíc. euro, což je fajn, protože vlastně tím už člověk může nastoupit do té Na ten dráhy, rebrík. na tu dráhu investorskou a začít postupně budovat nějaké portfolio nemovitostí, ať menších, ale může. Nicméně, máme tam ještě ty golden víza, které jsou teda 10letá víza. Kde je ten nejzásadnější rozdíl mezi těmi 2letými a 10letými zlatými vízy? Tak, poďme už rovno do toho, že keď sa niekto bude aj pýtať, že aký je rozdiel, mám si zobrať tie dvojročné, ak máte alebo plánujete investovať, ak ste ešte vôbec neinvestovali do Emirátov. Prvá vec je, že samozrejme nehnuteľnosti, ktoré majú vyššiu hodnotu, tak väčšinou majú aj veľmi dobrý ROI, to znamená lepšie sa vedia zhodnotiť, záleží od toho, to už vám povie Monička presne, ktoré a aké, ale poviem tak, že cenovo a vybavenie tých víz trvá takisto dlho a stojí toľko isto ako tie 10-ročné, ako tie zlaté víza. Rozdiel medzi normálnymi dvojročnými investorskými vízami a zlatými vízami je zásadný. Prvá vec je, že pri dvojročných investorských vízach musíte každých 6 mesiacov do Emirátov vstúpiť. Aspoň raz, na to, aby boli aktívne. Bez toho, aby ste vstúpili do Emirátov, sa automaticky zrušia tie víza. Čo nie je dobré, lebo potom by ste museli znovu tým procesom prejsť. Pri 10-ročných zlatých vízach tam vôbec limit nie je. To znamená, tých 10 rokov môžete zostať úplne mimo Emirátov a sú stále platné. Môžete prísť hocikedy, či tu budete 9 mesiacov, 2 roky, alebo tu nebudete vôbec, nezáleží. Tie víza sú platné. Druhá vec samozrejme je, zlaté víza, to vyšlo minulý rok, tak koncom minulého roku, že zlaté víza vám dávajú benefity od štátu. To znamená, je to niečo medzi byť normálnym rezidentom a možno mať viac výhod už skoro ako aj občan. A to je, že pri hociakých veciach, čo sa dejú vo svete, či to bol COVID, alebo už si ani nevieme vymyslieť, čo sa môže v tom svete stať, tak vždy, keď budete mať tie zlaté víza, tak môžete použiť konzulárnu pomoc Emirátov, hoci kde ste na svete. Máte 24/7 linku na pomoc pri Emirátoch, keď by ste náhodou aj stratili dokument, identifikačný dokument, či je to váš pas, alebo je to hoci čo je ostatné, alebo by ste boli uviaznutí niekde, tak Emiráty vás repatriujú sem. To znamená, Emiráty vás repatriujú do Dubaja, čo je veľká výhoda pre investorov alebo pre ľudí, ktorí naozaj majú radi alebo chcú to mať ako plán. My hovoríme, nie je plán B, ale plán D, plán Dubaj. Takže mať to v zadnom vrecku ako plán D je super vec. A samozrejme tie zlaté víza vás takisto umožňujú otvoriť všetky bankové účty, dostať hypotéky a také veci už ako rezident, to znamená s lepšími podmienkami. Keď poviem taký insider tip, alebo taký tip od niekoho, kto tu naozaj je a robíme tieto veci, tak ak by som si mala vybrať, alebo ak by som mala niekomu poradiť, tak naozaj choďte radšej do tých 10-ročných zlatých víz. Bude vás to stať rovnako, takisto dlho budete musieť byť na vybavenie tých víz, ale nemusíte cestovať každých 6 mesiacov do Dubaja, lebo človek môže cestovať, môže sa hocičo stať. Je to naozaj výhoda a máte ich na 10 rokov. To znamená, na 10 rokov máte postarané. Tímto jsem chtěla trošičku uzavřít tady ten blok, jsem se chtěla ještě zeptat, jako, komu se vlastně vyplatí žádat o ty víza? Komu se to jako vyplatí a komu bys řekla, že se to vlastně úplně tak jako nevyplatí? Nevyplatí. Ja si myslím, že ďalší mýtus, ktorý iba tak naťuknem, je, že niektorí ľudia si myslia, že tú nehnuteľnosť môžem kúpiť, dostať zlaté víza a potom ju predám. Alebo dostať tie investorské víza a potom ju predám. A keď budete mať tie rezidenčné víza spojené s tou nehnuteľnosťou, tak tá nehnuteľnosť pri predaji by ste tie zlaté víza museli zrušiť. To znamená aj vám, aj celej rodine, ktorú viete sponzorovať. Takže určite to plánujete tú nehnuteľnosť využívať a mať z nej profit dlhodobo, tak určite plánujem a teda poviem, že vybavte si zlaté víza. Tie dvojročné by som povedala, že sú pre investorov, ktorí už možno investovali, neplánujú si kúpiť ďalšiu nehnuteľnosť a má pod 2 milióny dirhamov.
Takže to by som povedala, jasne, vybavte si dvojročné rezidenčné víza, oplatí sa vám to. Jasně. Skvěle. Tak já myslím, že co se týče víz, jsme asi obsáhli plus minus všechno, takže abych se pomalu určitě přesunula k té další novince, které jsou ty bankovní účty pro turisty. Co si o tom myslíš? Je to zajímavá zpráva? Není to zajímavá zpráva? Jak to může člověk prakticky využít? My jsme se bavili o tom, že vlastně je to pomocí nějaké digitální identity, což je taky nový institut, který jsme ještě doposud neznali. Tak co nám k tomu můžeš povědět, prosím? No jasné. Samozrejme, Emiráty sú veľmi technicky a veľmi teraz ja som zabudla slovo, ale sú áno, vyspelé, tak. Sú veľmi technicky vyspelé a využívajú všetky naozaj novinky, ktoré sú v tom svete fintechu, v tom svete realitného investovania celkovo. Takže oni sa snažia tieto procesy zrýchliť, vylepšiť, aby boli bez byrokracie, aby boli prístupné ku každému. Takže bankový účet pre turistov znamená, ak teraz neriešime rezidenčné víza, ste turista, prídete do Dubaja, na letisku rovno vidíte z letiska, dáte si kávu a do 5 minút môžete mať bankový účet s digitálnou kartou, ktorou môžete platiť Apple Pay. To znamená málo, alebo teda nepoznám žiadnu krajinu, ktorá by toto takú iniciatívu mala, alebo by podporovala bankové účty v takej rýchlosti pre turistov. Jediné, čo budete na to potrebovať, je pas a overiť vašu identitu overením tváre. A máte prístup do bankového účtu, ktorý je viazaný na váš pobyt. To znamená, ako z praktického hľadiska je to naozaj pre tých ľudí, ktorí prídu sem, prídu nakupovať a majú naozaj zlú výmenu mien, alebo si myslia, že proste nie je tam tá konverzia správna, nie je dobrá, nechcú si meniť cash v zmenárni, je to proste teraz nepraktické v tejto dobe, tak taký bankový účet je veľmi výhodný pre takých ľudí, ktorí naozaj prídu na dovolenku alebo prídu sem ako turista, alebo ešte pre takých ľudí, ktorí prídu sem a plánujú si s tým, čo sem pošlu na ten bankový turistický účet, nakúpiť nehnuteľnosť alebo urobiť nejaký down payment na nehnuteľnosť. Lebo to pošlu v jednom, nemusí to ísť cez ďalších 10 bank s tým, že by to posielali, ale majú to z Emirátov. Jasně. Super, tak já myslím, že tady spoustu lidí bude i zajímat to, jak přijít k tomu bankovnímu účtu jako takovému. Tady tento je vázaný teda na ten pobyt, to znamená, předpokládám, že s vaším odchodem prostě už aktivní ten nebude. Co když ale můj investor, můj klient bude chtít mít účet tak, aby s ním mohl fungovat, nějak jako disponovat a tak dále. Pokud je nerezident, existuje nějaká banka nebo nějaká možnost pro takového člověka, aby vlastně ten bankovní účet si mohl založit? Áno, určite existuje. Pracujeme s tým, viackrát sme to robili naozaj pre viacerých ľudí, či sú to investori do nehnuteľnosti, alebo sú to investori do hoci čoho, alebo proste chcú mať bankový účet niekde inde. My hovoríme, netreba mať všetky vajíčka v jednom košičku. Niekedy nie je zlé mať viacero možností po celom svete a rozložené svoje aktíva, takže dá sa to. Prvá vec je, ak máte nehnuteľnosť, vlastníte nehnuteľnosť, tak je jednoduchšie otvoriť ten účet, ak ste nerezident. Neplánujete rezidenciu, nevadí, ale máte nehnuteľnosť. To znamená, ten bankový účet sa vie otvoriť s tým, že priletíte do Dubaja, pôjdeme do banky a otvorí sa bankový účet, ktorý je viac menej viazaný na to, že budete tam dostávať príjem z tej nehnuteľnosti. To je úplne v poriadku. Dá sa to za pár dní vybaviť. Je to nákladné? Poviem takto, je to taká vec, že ak by ste skúšali, chodili, nemáte tie vzťahy v banke, tak niektoré banky, čo predtým robili, alebo čo teraz robia, že ak nemáte nehnuteľnosť, alebo aj máte nehnuteľnosť, povedia vám, mali by ste si zobrať poistku, alebo do nejakých fondov vložiť peniaze, alebo mať depozit, ktorý je, že musíte tam mať nejaký minimálny zostatok, alebo aj fixný zostatok. Samozrejme, keď to robíte s niekým, kto vám pomôže, tak pritom síce máte nejaký náklad, ale je to človek, alebo my s vami pôjdeme rovno do tej banky, všetky dokumenty už predtým, ako priletíte, dáme skontrolovať, už sú s bankou, vedia, komu otvárajú účet, vedia, aké sú podmienky. My vám všetko vysvetlíme dopredu, aby ste neboli prekvapení potom, keď Já bych ste tu.
Já bych tady ráda jenom dodala, my třeba z Česka jsme zvyklí na jako fungování toho bankovnictví v úplně jinakším rozměru. A jako v tomto ohledu musím říct jako v lepším slova smyslu. Bohužel, protože řešit, a to jsem si zažila i sama, jako někdo, kdo převáděl prostě účet, jméno zejména, prostě opravdu zažila jsem si na těch pobočkách a v těch bankách osobně dost na to, abych řekla, že rozhodně doporučuju jít tou cestou přes někoho známého, kdo opravdu už to prostředí zná a dokáže lecos vykomunikovat, protože to není jak u nás v Česku, že máte, nevím, Rajvka má v každém větším městě pobočku, Česká spořitelná má v každém městě pobočku, tady ne, tady má Mašrek 5 poboček v celém městě a prostě jako moc tam nepořídíte. Takže určitě doporučuju při tom zařizování těch účtů obrátit se na někoho, kdo už ví, jako, jak v tom chodit. To říkám z vlastní zkušenosti. No. Úplný súhlas. No, tak Je to tak. to bychom měli vlastně pro někoho, kdo ještě není rezident. V případě, že ten člověk teda potom tu rezidenturu dostane, projde celým procesem zdravotními testy a tak dále, tam vlastně lze o ten účet zažádat poměrně jednoduše online. Další den vám doručí na danou adresu vlastně kartu, kterou si přeberete a normálně fungujete dále. Já ještě mám tady takovou zkušenost zase svojí osobní. Já jsem si poprvé zařizovala účet u digitální banky, byla to banka Liv a nemám s tím úplně nejlepší zkušenosti. Určitě zase doporučuju jít do banky, která má fyzické pobočky. Digitální banky nemají a podepisujete tam opravdu těmi malými písmenky, že prostě jedině se odsuzujete na komunikaci online a když opravdu potřebujete něco velmi nutně řešit, tak je to opravdu velmi, velmi těžké. Věřte mi, zase já jsem takový testovač, co se týče tady těch věcí a nechcete se rozčilovat s infolinkou, že vám poslali e-mail, který vám neposlali, že po vás chtějí už po páté přepsat nějaké dokumenty, které už jste poslali. Je to opravdu zážitek. Jo? Takže... Ja poviem to tak, že naozaj, keď vyberáme banky, tak to vyberáme individuálne. To znamená, my tiež vám navrhneme banky, každému klientovi nenavrhujeme to isté. To znamená, pre každého klienta nie je to isté aplikovateľné a výhodné. Takže keď sa porozprávame, zistíme, čo potrebujete, niektorí naozaj využívajú to, že niektoré banky sú digitálne a potom, keby bol niečo, tak pošlu nám, že pozri, toto mi prišlo z banky, toto chcú, toto hento a my to vieme tiež vyriešiť aj za vás tie veci. To znamená, aj to sa dá, že my viac menej potom podporujeme vás, keď budete potrebovať hocičo, že vieš čo, pomôžeš mi s týmto, tak hoci kedy si hopneme na Zoom alebo na call a prejdeme to s vami. Takže to my riešime pravidelne, lebo tak ako ty si bola sám svoj testovací králik, tak my sme testovací králik pre našich klientov, aby nemuseli... No ono to totiž pro nás, zvláště fakt, když jsme zvyklí na ty služby z Česka, že opravdu se s člověkem dorozumíte, není tam komunikační bariéra a já teda se považuji, že umím anglicky. To ti poviem, že poviem ti jednu vec, že ale v Česku si neskúsila vybavovať pre cudzinca bez rezidencie bankový účet. Takže to ti poviem, že nebude tak či tak sranda, hej. Lebo my máme naozaj skúsenosť. Takže môj manžel je odtiaľ to a to, keď sme skúšali robiť v Európe, to bol iný horor. Takže musím povedať, že z vlastnej skúsenosti pre nás ako pre Slovákov, pre Čechov, jasné, dojdeš do banky, úplná pohoda, každý ti rozumie, všetci ti hoci čo si môžeš otvoriť. A viac menej takisto to funguje aj tu s rezidenciou, hej. Takže, a hlavne, keď má niekto Golden Visa. Ale keby ste skúsili ísť iba s pasom nejakým na Slovensko, tak tiež to nebude taká sranda. No. Pojďme se ještě pobavit. Bankovní účty a hypotéky. Já vím, že hypotéky samozřejmě nejsou úplně vaše parketa, není to ani moje jako plná parketa, ale řešíme vlastně hypotéky a máme tady vlastně ještě jednu novinku, kterou oznámila vlastně NBD společně s těmi vlastně největšími developery na trhu a to bylo vlastně možnost čerpání hypotéky ještě vlastně po dobu výstavby nemovitostí, což je velmi zajímavá věc pro ty z vás, kteří
budou zvažovat investici okolo těch 2 milionů, protože polostátní developeři nebo developeři s nějakou účastí státu v té jejich struktuře, to nejsou developeři, kteří vám budou prodávat nemovitosti za 700-800 tisíc nebo milion. Tam už se budeme bavit třeba u MRA, budeme začínat na 1,8-1,7 milionů a potom 2 miliony a výše u Merasu a podobných. Co bys nám k tomu řekla ty ze svojho pohledu, Sofie? Prvá vec je, že je to neskutočne inovatívna vec. To znamená, to vyšlo minulý týždeň, je to neskutočne inovatívna vec, ktorú Emiráty poskytujú. Začalo to s tým, že bude to spolupráca najprv iba s jednou bankou a s Dubai Holdings, to znamená s tými developermi, ale ja si myslím, že tak ako v každých veciach sa to potom rozšíri ku všetkým. To znamená, bude to možnosť, ktorú všetci budú môcť využiť. Prvá vec, ktorú to umožňuje, je, že po splatení 50% nehnuteľnosti a výstavba musí byť v 30%, viete už čerpať hypotéku. Čo je neskutočne inovatívna vec a málo krajín na svete vie vám poskytnúť hypotéku na nedostávanú nehnuteľnosť. Je to ale samozrejme s tým, že oni to poskytujú zatiaľ pre tých štátnych alebo pološtátnych developerov, lebo majú absolútnu dôveru a skúsenosť v tom, že tie nehnuteľnosti nebudú mať zmeškanie, nebudú mať znížené potom, alebo teda nejaké nekvalitné veci. Ten developer je stabilný, nebude krachovať. To znamená, pre niektorých, ktorí sa možno boja, alebo teda nemajú až takú skúsenosť s tým investovaním a nechcú ísť k niečomu, čo je akože o percento riskantnejšie, tak môžu mať už takéto niečo, že pôjdu k takému developerovi, ktorý potom vie poskytnúť aj tú hypotéku, lebo ten štát a tá banka viac menej ručí za tú nehnuteľnosť už po 50%. A je to aj s tým, že potom človek môže investovať do viacerých nehnuteľností. Tie peniaze, alebo pre veľkých investorov je to naozaj výhoda, lebo môžu tie peniaze konsolidovať a môžu ich rozdeliť do viacerých nehnuteľností. A my tady máme jednu otázku od Terezy Šimák, která se ptá. Platí tyto podmínky pro Dubaj nebo i další Emiráty, konkrétně u Malkovein? Já předpokládám, že to bylo asi tady na tu naši debatu o těch konkrétních developerech. Jestli ne, tak mě prosím, Terko, opravte. Tady ti polostátní developeři většinou působí na území Dubaje. V dalších Emirátech tam si nejsem vědomá toho, že by... Dubai Holdings jsou jenom Dubaj. Ti staví jenom v Dubaji. To víme jistě. Další důležitou věcí je, a to jsme přímo dostali jako v podstatě takový disclaimer tady s tou novinkou, nikdy člověku neslibovat, že to určitě dostane. Jo, tu hypotéku. Tak. Vždycky tam probíhá proces schvalování. Banky, vy musíte dokazovat vaše příjmy, ať už teda jako nerezident, tak tam se berou příjmy vlastně z aktivit vlastně vašich v Česku nebo na Slovensku, nebo když už byste byli rezident, tak pak se ukazují obraty a zůstatky na tom vašem lokálním emirátském účtu. Jo. Ale samozrejme vždy presne je to pravda, že nie je tam nejaké, že alebo keď sa niekto pýta ako klient, aké sú podmienky, väčšinou je najlepšie, my sa vždy spojíme s naším mortgage broker, to znamená tým hypoték, čo vybavujú hypotéky a oni zoberú vaše všetky dokumenty a podľa toho, aký je príjem, aký máte pás, kde žijete, aké sú vaše zostatky, či máte 10 biznisov, alebo máte jeden, alebo máte zamestnanie, alebo čo je vaša konkrétna situácia, sa vie vyhodnotiť, ktorá banka by vám vedela poskytnúť hypotéku a za akých podmienok. Lebo samozrejme vždy to je na banke, takisto ako hoci kde na svete. A keď sa rozprávame o tých vízach, alebo že či u Malkoin, toto je iniciatíva, keď ide o tie off-plan hypotéky, je to iniciatíva z Emirates NBD, čo je Dubajská banka, z Dubai Holdings, takže zatiaľ to je iba iniciatíva v Dubaji s tými developermi a s tou bankou. Ale plánujeme a budeme dávať vedieť a možno si robíme taký live, keď to budú novinky, že sa to presunie aj do ďalších Emirátov.
A keď ide o tie zlaté víza, 10-ročné zlaté víza sú zatiaľ možné v každom emiráte, lebo to je štátna vec, to je z imigračného systému, ale tie podmienky na to, či tá nehnuteľnosť musí byť dostávaná alebo nemusí, alebo môže byť off-plan a koľko musíte zaplatiť na to, aby ste kvalifikovali na tie zlaté víza 10-ročné, sa líši od emirátov. Väčšina emirátov ale stále to má s tým, že ako náhle máte OCUD, alebo to je ten pre-title deed, môžete žiadať o rezidenčné, teda zlaté víza 10-ročné. Keď máte ten NOC od developera a keď máte OCUD. To znamená, ak máte nehnuteľnosť... Pro ty, kteří se neorientují, jsou to vlastnické listy nebo dokumenty, které dostáváte postupně během toho procesu nákupu. A list predvlastníctva. Je to v průběhu, je jich tam jako několik těch dokumentů, které vlastně dokazují to, že vy jste právoplatným majitelem a s tím jako pracujeme potom dál. Tak. A keď ide o tie dvojročné investorské víza, tie sú zatiaľ iba v Dubaji s tým žiadnym limitom. To znamená, tie sú iba na nehnuteľnosti v Dubaji. Ak sa to rozšíri, tak dáme vedieť ľuďom, medzi tým môžu poslať dokumenty, alebo teda kľudne môžu poslať, že mám nehnuteľnosť tu a tu a vieme im povedať alebo odpovedať individuálne. Ale zatiaľ to je iba dubajské. My jsme měli, já jsem chtěla říct nějaký příběh klienta, my jsme řešili hypotéku, ano. My jsme řešili hypotéku pro manželský pár, který nejdříve koupil byt někde v Dubaji, už ho měli vlastně nasplácený a tady ten byt si vzali jako zástavu, nebo na základě tady toho bytu, hodnoty toho bytu, chtěli čerpat potom další hypotéku z banky emirátské a dokazovali tam, nebo prokazovali tam právě zůstatky na účtech, českých účtech společně, plus vlastně veškeré jejich příjmy z těch aktivit v rámci České republiky, takže určitě i toto je způsob, jakým člověk může využít to financování v Emirátech. Těch možností je několik, takže určitě pokud někdo zvažuje, že by třeba chtěl tady toto řešit, tak určite najdeme způsob. Jasné. Ale samozrejme, aby ste vedeli, alebo pre všetkých, že hypotéky pre nerezidentov samozrejme vždy majú vyššie splátky, alebo teda vyššiu tú prvú splátku ako pre rezidentov. Čo je normálna vec. My tady máme další otázku. Pokud získám zlatá víza, můžu zasponzorovat přítelkyni? Nejsme manželé, ale máme společné dítě. Poviem tak, že to už je, to by som veľmi rada povedala, že áno, jasné, pôjde hento tamto, ale je to na imigračnom. To znamená, vybavovali sme už aj také veci, že sme napríklad registrovali, lebo tu sú tie práva trošku iné, že môžete aj dceru, aj syna podľa veku, podľa takých vecí. To, že či priateľku, poviem úprimne, najlepšie poslať pasy, dáme si alebo nejaký rýchly call a my normálne zoberieme pasy a ideme na imigračné a zistíme, že či to vieme vybaviť. Lebo nebudem hovoriť, že áno a potom sa to nebude dať. Zo zásady je to pre rodinu, to znamená pre rodinných príslušníkov. To znamená, automaticky budete vedieť sponzorovať dieťa, malé dieťa, viete sponzorovať pri zlatých 10-ročných vízach rodičov, brata, sestru, viac menej takúto rodinu. Ale keď ide o priateľku, tak to by som vedela zistiť, až keď budeme mať detaily. Individuální případ. Já bych jenom chtěla říct, ten institut toho manželství je poměrně posvátný, bych řekla, tady v těch Emirátech. A my jsme aktuálně řešili klienta, který chtěl s partnerkou, taky nesezdaný pár, chtěli koupit společně, trvali na tom, že vlastně chtějí být oba dva zapsaní v tom vlastnickém listu s tím, že potom by chtěli čerpat v rámci Emirátu hypotéku. Bohužel nelze. A ta banka vám nedá hypotéku, pokud nejste buď to pokrevní příbuzní, nebo nejste prostě manželé, tak tam úplně není jako jak to obejít ještě pořád. Jo, takže to je fakt asi uvědomit, že je to muslimská země a má to určité limity. Jo. Máme tady další, Anonymous Attendee. K bankovním účtům předpokládám, že hlavní a podstatný rozdíl mezi digitálními bankami versus tradičními je hlavně podle možnost vystavenia manažerských šeků, například při secondary marketě, protože digitálna banka nevie vystavit manažerské šeky. Je to tak?
Pri digitálnej banke viete, záleží, ktorá digitálna banka, pri digitálnych bankách viete mať čekovú knižku, ale keď hovoríme o manažerských šekoch, tak určite je najlepšie ísť do fyzickej, alebo teda kamennej banky, ktorá potom samozrejme pri transfere nehnuteľnosti vie vybaviť aj všelijaké veci okolo toho. To znamená, je to oveľa lepšie. Já jsem u té Liv, jak jsem říkala, tady už dříve, já jsem dokonce k ní ani nedostala hned kašikovou knížku a nešlo jí zažádat až po 3 měsících. Takže jsem si tehdy zažádala, otevřela další účet u Mašreku osobní, kde mi je dali, tam mě vydali ty šeky vlastně hnedka. Preto hovoríme, že to je najlepšie teda po nejakej rýchlej konverzácii zistiť, že čo je cieľ, lebo naozaj niektorí klienti alebo niektorí investori nie sú tu a teraz neplánujú nejakú cestu do Emirátov a majú už napríklad rezidenciu, tak pre takých tie digitálne banky sú veľmi výhodné alebo veľa robia zmeny mien, že veľa využívajú, ja neviem, doláre, austrálske či americké alebo všelijaké. Pre takých sú tie digitálne banky výhodnejšie, ale samozrejme, keď niekto plánuje predávať, nakupovať nehnuteľnosť, čerpať hypotéky, určite by som išla do kamenných. Taky rozhodně doporučuji. Tak, ak dvaja spoločníci alebo partneri nezobraní vlastnia nehnuteľnosť spoločne a niečo sa stane, čo s tým? To sme sa už rozprávali viackrát. Stále to opakujeme. A nedá sa viac menej automaticky aplikovať žiadne právo Česká, Slovenská tu bez toho, aby sa to naozaj riešilo s dlhavým, bolestivým procesom. Najlepšia vec, lebo ak nie ste zobratí, tak so sebou nič nemáte spoločné v očiach štátu, tu Emirátov. To znamená, ak by sa vám niečo stalo, všetky bankové účty, ktoré vlastníte, keď sa niečo stane, sú zamrazené, všetky nehnuteľnosti sú zamrazené, všetky firmy sú zamrazené, všetko sa zamrazí, lebo sa s vami niečo stalo a automaticky, keď nemáte záved registrovaný v Emirátoch, nie mimo, tak to ide do dedičského konania. To dedičské konanie, samozrejme, ak nie ste zobratí, tak váš partnerka nemá na to nárok. To znamená, tam už sa potom kontaktujú iní dediči, či sú to rodičia, brat, sestra. Viem, že niektorí nemajú až tak geniálne vzťahy a keď o tom napríklad nikto nevie, že tu máte tie nehnuteľnosti, kto to bude potom dohľadať a bude kontaktovať tu ten súd na to, aby sa priznal ako dedič. Hovorím, že aj keď tie konania sú pomerne rýchlejšie ako v Európe a v Amerike a hoci kde na svete, tak absolútne nenavrhujem nemať záved, ak vlastníte hociaké aktívum v Emirátoch. Či to je vôbec bankový účet, kde máte pár tisíc eur, alebo je to nehnuteľnosť, určite treba registrovať záved. Je to vec, ktorá sa dá urobiť za pár dní, sa to dá spísať. Keď nie ste rezidentom, musíte tu byť na pár hodín na to, aby sme to išli registrovať. Ak ste rezidentom, dá sa to urobiť cez videohovor online a vie to zahrňať to všetky vaše aktíva v Emirátoch. Viete tam napísať presne, komu to chcete dať, ako, v akom podiele. Môžete tam rozdeliť, keď máte viacero nehnuteľností. Vy si tam môžete potom napísať do toho hocičo. Tu napríklad tiež nie je aplikovateľné BSM, tak ako v Európe. To znamená, čo ste nadobudli, alebo čo je vaše, nepôjde automaticky všetkým, či ste to nadobudli predtým, alebo potom, nezáleží. Ak ste tu zobratí, tak by sa to podľa toho práva všetky vaše aktíva rozdelili. Takže v závete môžete napísať hocičo, všetko, hocikomu, nie je to tiež limitované s tým, že ako v Európe, že nemôžete napríklad darovať niečo niekomu alebo tretej osobe, alebo sú na to limitácie. Tu naozaj nie sú, ale určite treba registrovať záved. To je vec, ktorú každému investorovi navrhujem. Takže pro ty z vás, kteří tady jste, už máte zainvestováno, ale nemáte ještě sepsanou závěť, určitě víte, na koho se obrátit. Já jsem se ještě chtěla zeptat, když se bavíme o těch závětích, měl by člověk počkat, pokud třeba zakoupil ten off-plan, počkat, až je hotový, nebo jde to řešit už během výstavby? Dá sa to absolútne ten záved, poviem to takto, ak plánujete, alebo ak máte nehnuteľnosti, alebo máte ich viacero, alebo máte ich vo výstavbe, alebo plánujete kúpiť viac, ak ich chcete rozdeliť ináč, každú, že máte viacero ľudí, ktorým to chcete v inom pomere rozdeliť, tak určite treba tam spísať každú nehnuteľnosť. Nepotrebuje mať na to title deed, stačí iba SPA, alebo stačí iba ten OKUD, ten pre-title deed, ale určite treba spísať konkrétne aktívum. Ale ak
plánujete rozdeliť všetko v rovnakom pomere, že to máte veľmi čisté, tak nemusíte vôbec spísať každé aktívum separátne. Stačí dať, že všetky vaše aktíva sa rozdelia podľa takéhoto pomeru. To znamená, nemusíte čakať na to, kým dokončíte nákup, alebo sa dokončí výstavba, alebo dokončíte investovanie. Absolútne nie, treba to urobiť rýchlejšie, treba to urobiť ešte predtým. Aj keď budete nakupovať ďalšie nehnuteľnosti v budúcnosti, treba už mať závet. Mhm. Tak, máme prostor pro další dotazy. Zatím jsme na krásných 45 minutách. Myslím si, že Akurát? jsme to měli zatím poměrně dost, ale já věřím tomu, že se najdou určitě nějaké další dotazy na tady ty témata, ať už jsou to víza, anebo třeba hypotéky a bankovní účty. Ešte možno také dobré veci, alebo čo sú také ďalšie novinky, ktoré v Emirátoch sa teraz zaviedli, alebo čo sa dajú využiť pre investorov, alebo a to sú pre podnikateľov, alebo teda čo riešime najviac my, a to sú podnikatelia, ktorí plánujú expanziu alebo optimalizáciu svojho biznisu cez Emiráty, cez Dubaj, tak pre takých podnikateľov je možnosť mať bankovníctvo, alebo teda dostať bankové účty pre firmu aj bez toho, aby boli ešte rezidentom. Čo je úplne niečo nové. To kedysi vôbec neexistovalo a dá sa to v tejto dobe. To znamená, všetko sa dá urobiť bez vašej fyzickej prítomnosti. My potom budeme mít ještě jedno živé vysílání, které bude zaměřené vyloženě tady na podnikatelskou sféru, bych tak řekla. Takže určitě se máte na co těšit i tady v tomto ohledu. Já jsem tady měla ještě nějaké dotazy, co vím, že se mě tak obyčejně lidé nebo investoři ptají. Jak můžu zaparkovat příjmy z ČR nebo SK na emirátském účtu, pokud to jde? To už je veľká, poviem to takto, to už je individuálna vec, ktorú by som možno poprvé neviem, lebo neviem, aké aktíva, neviem, aká suma, neviem vôbec takéto veci. My by sme si sadli, alebo dali by sme si call a tým, že ste na tomto live streame, tak budete mať možnosť si zabukovať s nami call, teda také nejaký telefonát rýchly zadarmo, čo väčšinou stojí $600, takže to máte výhodu, to je bonus od Moniky. A môžeme prebrať hocičo na tom telefonáte a viete nám otvorene povedať, že čo plánujete, ako plánujete, aké aktíva máte a my podľa toho nastavíme stratégiu. Lebo keby som vám hovorila tu nápady alebo nejaké veci, nebude to aplikovateľné, nebudem len tak trepať bez toho, aby som mala input alebo teda zodpovedané otázky. Vždycky posoudit raději každého situace. Je to individuálna vec, tak. Jasně. Mám tady ještě jednu takovou častou. Hlásí banky ve Spojených Arabských Emirátech, jako hlásí navzájem nějaké jako třeba pohyby na účtech nebo něco, co se jako toho majetku na těch účtech týče směrem do Česka nebo do Slovenska? To tiež záleží na tom, že či človek deklaroval banke svoju daňovú rezidenciu a akú daňovú rezidenciu osobnú má. Či ten účet je firemný alebo osobný. Samozrejme firemné účty, alebo keď človek má firmu v Emirátoch, tak tie firemné účty spadajú iba pod jurisdikciu Emirátov. Takže tie sa nehlásia alebo neposielajú informácie ďalej nikam. Ak je človek ako nerezident, napríklad, že tu má účet ako nerezident, tak na podnet nejakej tretej krajiny vedia tie Emiráty samozrejme poslať alebo vymeniť si informácie. Nie je to aplikovateľné automaticky, to znamená, nerobí sa to automaticky, ale je tam tá možnosť, že tie informácie sa vedia posunúť, keď ten človek nemá rezidenciu hlavne, lebo to je tá najdôležitejšia vec. Keď už ste rezidentom, máte tu osobný účet, väčšinou je to absolútne, to zostáva v Emirátoch. Jasně. A co tady máme dále? Tak s manželem máme nehnutelnost v Dubaji v hodnotě 500 000 dirhamů v poměru 50/50, teda oba dva jsou vlastníci, 50/50. Chtěli bychom získat alespoň 2letá víza. Jak toho dosáhnout? 500 Takže prvú vec, čo tam treba, je samozrejme title, všetky tieto dokumenty a super legalizovaný sobašný list. Keď ste manželia, máte nehnuteľnosť s tým, že nekvalifikujete sa na to, aby ste obidvaja mali tých 400 000, tak sobašný list, super legalizovaný, ten sa pridá k tej aplikácii a jeden z vás bude mať tie víza, tie hlavné víza a môže sponzorovať toho druhého.
potom, ako dostane rezidenčné dvojročné investorské víza na tú nehnuteľnosť. Mhm. Dobře. No. Mně pomalu dotazy docházejí. Já si myslím, že jsme v rámci toho dnešního vysílání toho pokryli docela dost. Myslím si, že už možná někteří by mohli mít hlavu, jak říkáme, jak patrací balon. No. Takže, protože pro někoho, pro někoho, pro koho jsou to jako všechny informace nové, tak chápu, že toho může být moc. Naštěstí. Je to A veľa. my budeme mít tady z toho vysílání záznam, který všichni z vás, kdo tady dneska jste, dostanete během zítřejšího dne v e-mailu, takže se určitě na záznam můžete podívat znova. Pokud by vás potom k tomu napadly nějaké další dotazy, tak se určitě můžete obrátit buď to na Sofii, budete tam mít vlastně i její kontakt a potom v následujících dnech na začátku příštího týdne se vám pomalu začnou ozývat makléřky z našeho týmu. Jsou to všechno zkušené poradkyně, které mají sami zainvestováno, takže určitě ví moc dobře, o čem mluví. A pokud tedy nemáte aktuálně žádné dotazy, tak já bych se s vámi tímto asi rozloučila. Teď jsem tady něco špatně nazvala. Ženy a technika, to se omlouvám. Takže veškeré kontakty i záznam dostanete v tom našem e-mailu během zítřka. A já vám moc krát děkuju za hojnou účast. Vidím, že nás tady bylo asi 20, tak doufám, že jste si to užili a jste se i něco hodnotného dneska dozvěděli. Vám přeju krásný zbytek dne a na viděnou zase příště.